Vučića. Očekavam me gosti, ako je bolo rano pripomenute. Gosti, skrze ktorih bude me srpski rozpravljati, ešte stále nisa tu, tak aby ste aj vy rozumeli, čo rozprávam. Ja by som rozumel, čo chcem povedať, tak budeme slovenskí. Ďaká Bohu, že je veľmi dôležité, aby sme rozumeli, čo sa rozprával. Aby sme rozumeli, ako ten, čo kázal a vraví, že keď som išiel kázať, tak sme len ja aj pán vedeli, čo idem kázať. A že keď som zakončil kázať, tak len pán vedel, čo som kázal. Tak je veľmi dôležité, aj Božie slovo nám hovorí, že ak trúba nevydá jasný zvuk, nevieme, čo máme robiť. Keď bolo bombardovanie, bol znak sirény. A keď sa ozvala siréna, my sme vedeli, čo ten zvuk znamená. Vedeli sme rozpoznať, kedy je zvuk, ak sa voda, čo medzičasom chytilo horec, alebo kedy je zvuk, že je opasný, že sa máme skloniť. A tak, keď sme mali jasný zvuk, keď sme mali jasný hlas, tak sme vedeli, čo na základe toho máme robiť. Božie slovo nám dáva jasný hlas. Božie slovo nám dáva jasné úpravy, čo máme robiť. V skutkách 27. kapitoli o 21. veršu hovorí slovo Božie, že na tej plavbe, ktorej Pavel apoštol dožil stroskotanie lodi vlastne, ale loď bola stroskotala, on bol na tej lodi, hovorí slovo Božie o 21. veršu, že potom po mnohohľadovaní zastal si Pavel ich v strede a povedal: mali ste ma poslúchnuť, mužovia, a nepúšťať sa z Kréty a usporiť si toto trápenie a tú stratu. A čo doteraz napomína vás, aby ste sa nebali, lebo niektorý z vás nepríde o život, iba čo loď zahynie. Lebo tejto noci sa postavil vedľa mňa anjel Boha, ktorého som a ktorému i slúžim. A povedal: neboj sa, Pavle, musíš stáť pred cisárom a hľa, Boh ti daroval všetkých tých, ktorí sa plavia s tebou. Preto mužovia, nebojte sa, lebo verím Bohu, že bude tak, ako mi bolo hovorené. Pavel apoštol počul hlas, počul jasný zvuk, čo bude a prečo bude tak. A on vedel, ako aj vydal svedectvo, že vedľa mňa sa postavil anjel, ktorého Boží anjel, alebo Boh poslal anjela, a je to Boh, ktorého som, ktorému patrím a ktorému i slúžim. A tento Boh mi povedal niektoré veci, že čo bude a prečo bude tak. A ja tomu pevne verím. Takže je veľmi dôležité, aby sme vedeli, čo nám Boh hovorí. Je veľmi dôležité, aby sme počuli Boží hlas. Je veľmi dôležité, aby sme na jednej príležitosti sa jeden brat spýtal tých prítomných, či veria, alebo či sú istí v tom, že sú spasení. A popri tom, že vlastne tam boli viac menej všetci spasení, podľa toho, ako veríme na základe slova Božieho, málo rukou bolo zodvihnutých. Dnes večer nebudem sa pýtať, aby sme dvíhali ruky, ale postav sebe otázku, či si istý v spasení, či si istý v tom, že si spasený. Ak nie si, tak nevieš dôvody, prečo je človek spasený, na základe čoho človek môže byť spasený. Ak nie si istý, že si spasený, alebo nie si, alebo nevieš dôvod, prečo môžeš byť spasený. A kvôli tomu je veľmi dôležité, a aj kvôli mnohým iným vlastne, všetkým veciam, ktoré Boh pozval človeka, aby sme spolu s ním vo vzťahu prežívali a cestovali a išli, aby sme vedeli, čo píše a prečo píše. Aby sme poznali jasne Boží hlas. A potom môžeme, ako aj Pavel povedať, nebojte sa. Sme v strede búrke. Ráno sme mali dobré slovo hovoreno o Petrovi, ktorý bol z takej podobnej strede búrky. Tuto Pavel je v strede búrky, ale on hovorí: ľudia, nebojte sa, lebo verím, že bude tak, ako mi Boh povedal. Neviem, po Pavlovi bolo proroctvo, že opášeš ťa iný a pôjdeš tam, kde nechceš. Táto cesta už nebola tou, ktorou chcel ísť.
ktorého by si doprial, ale Pavel veril pevne Bohu, že bude tak, ako mu Boh povedal. Že bude všetko tak, ako mu Boh povedal. Preto aj dnes večer vyzývam vás aj seba, aby sme sa sústredili na Pána, aby sme mu podali svoje srdce, aby sme ho počúvali, aby sme jednoducho, viete, veľa raz ja si hútame, že toto, alebo tak, keď sa stane, alebo na tento spôsob, dnes večer Pán bude hovoriť do tvojho srdca a chceš počúvať. Dnes večer to bude rozprávať. Dnes večer. Boh nie je niekto, kto premýšľa, Boh nie je niekto, kto, viete, aj Pán Ježiš, keď bol na zemi, tak tí, ktorí chceli počuť, počuli od neho slovo. Tí, ktorí prišli a nedali sa odbiť. Niektorým on pristúpil a niektorí išli neodbytne za ním. Dnes večer, ak chceš počuť hlas, Boží hlas, budeš ho počuť. Ale buď neodbytný. Dotieraj sa, buď úporný. Pýtaj sa na Pána. A dnes večer dovol, aby ti Boh hovoril. Tak poďme aj započať tieto služby, takže že postaneme na svoje nohy a budeme sa modliť. A modlíme sa o požehnanie slova, požehnanie piesne, aby Boh viedol tieto služby. Aleluja. Tebe chvála, sláva, každého jedného srdca, Oče nebeský, každú myseľ, Pane, naplň Tvojim slovom, Oče nebeský, haleluja. Zlom každý strach, Pane Ježiši, zlom každé, Pane Ježiši, skúsenosti, ktoré nás odbijajú od Teba, Pane, skúsenosti, ktoré nám dávajú istotu v nás, Pane, istotu v naše síly, Pane Ježiši, istotu v našu múdrosť, Pane Ježiši, dnes večer zlom silný Bože, aby sme sa spojali na Teba, Oče nebeský, aby sme zabudli na to, že sme, že vieme plánovať, Oče nebeský, aby sme podali ruku Tebe, Oče nebeský, aby si nás Ty do všetkého, v čom sme vyťahol, Pane Ježiši, aby si nás, Pane Ježiši, uistil silný Bože, aby sme pevne v Tebe kráčali na Tebe, Oče nebeský. Chválime sa, slávime a vyvýšame Tvoje požehnané veľké meno Ježiš, dnes večer, silný Bože. Spusti sa v moci svojho ducha, Pane Ježiši. Spusti sa v moci svojho ducha, Pane Ježiši. Naplň každé jedno srdce, Pane Ježiši. Silný Bože, zlom malomyselnosť, Pane, ľahkomyselnosť, Pane Ježiši. Zlom silný Bože, každú prekážku, ktorá by stála pomedzi nás a Teba, aby sme sa Ti podali úplne, aby sme podali svoje srdce a úplne Tebe, Pane Ježiši, aleluja, aby si sa dnes večer Ty mohol presláviť, osláviť cez naše slúky, cez naše ústa, cez naše srdcia, Pane Ježiši, aby sme Ti boli nádoby použiteľné, Pane Ježiši. Nie tie, ktoré sa nedajú použiť, Pane Ježiši, ako tá hlina, ktorá je nepoužiteľná a nedá sa s tým nič urobiť, Pane Ježiši. Dnes večer, dá nám mesitosť, dá nám mesité srdce, Pane, aby si nás mohol formovať na svoj obraz, Pane Ježiši, aby si nás mohol sformovať taký, aký nás chceš mať, Pane. Vyvyšujeme ťa, chválime ťa, slávime ťa, vzývame ťa na tomto mieste, Pane Ježiši. Spusti sa moci svojho ducha, Pane Ježiši. Spusti sa moci svojho ducha, Otče nebeský. Haleluja. Zatraz nás v našom srdce, Pane. Zatraz nás v našom srdce, Otče nebeský. Haleluja. Hallelujah.
Thank you.
Thank you.
ďakujeme Bohu, ktorý nám umožnil aj dnes po obede nachádzať sa v Dome Božom. Sú mnohé miesta, kde dnes ľudia trávia toto po obede. Ďakujem Bohu, že sme si zvolili, aby sme trávili tento čas nedelné po obede v Dome Božom. Amen. Boh nás miluje, Boh tak veľa za nás urobil, Boh tak veľa za nás robí a Boh tak veľa za nás aj do budúce spraví. A preto je hodný, aby sme prichádzali k nemu, aby sme počuli jeho slovo, aby sme poznali jeho plány, aby sme poznali jeho myšlienky, aby sme poznali, čo má pre nás. A on vo svojom slove zanechal úpravy, ktoré sú pre nás. Možno by sme povedali, o, slovo Božie, Biblia. Niekto povie, starý je ako Biblia. Keď za niečo chceme povedať nejakú vek trvania. Ale Biblia je kniha, ktorá sa nemení. Je áno stará kniha, ale sa nemení, ani sa nezmení, lebo stojí Boh poza toto slovo. Mnohé knihy, múdri ľudia sa zoskupia a zostavia odriedený zákon, pravidla, pravilníke, ústav, právnici, magistri, doktori zapíšu ústav, napíšu to, prejde rôzne prevery, ponapravujú chyby a onedlho sa vidí nedokonalosť. Myslíme dodať amandmán na ten aj ten člán, na to aj to pohlavia, lebo nie je dokonalé. Ale Božie slovo je dokonalé. Nie je to výmeny. Trvá pre všetky generácie, pre všetky národy, pre všetkých obyvateľov celého okruhu zeme. Bez ohľadu na vzdelanosť, bez ohľadu na podmienky života. Slovo Božie, ktoré my čítame, ktoré je zapísané, ktoré Boh Svätým Duchom diktoval ľuďom svätým, ktorí zapísali tieto slova, platí pre všetkých. A sme povďační Bohu, že aj platiť bude. Nebudeme sa nikda musieť zahambiť, keď veríme Božiemu slovu. Mnohokrát sme sa zahambili, keď sme si stáli pri svojom stave a sme tvrdili, toto je pravda, tak to má byť. Toto je, ako má byť. A onedlho sa dokázalo, že neboli sme pravdy. A sme zohli svoju hlavu a pohľad k zemi, lebo sme videli, že sme boli sklamaní. Že mysleli sme jedno a pravda je druhé. Ale Božie slovo je pravda. Ďakujem Bohu, že môžeme počuť Božie slovo. Kto má uši na to, aby počul, nech počuje, čo Duch hovorí zboru. Dnes sme tu na ďakovať Bohu, dosť dobre počujeme. Niekto možno aj používa pomôcky, aby lepšie počul. Ďakujem za všetko. Je dobre, aby sme počuli Božie slovo. Ale popri tom je dobre, aby sme porozumeli slovu Božiemu. Viete, Pavel, keď išiel na ceste do Damašku a keď tam dožil stretnutie s Bohom a keď počul hlas z neba, aj tí, ktorí boli okolo neho, s ním, počuli síce nejaký zvuk, ale Pavel počul zretelne slova z neba, ktoré odzneli k nemu a on dával odpoveď na slova. Dnes, keď nás osloví slovo Božie, v našom vnútri, v našich myšlienkach, donesme odpoveď na výzvu slova Božieho. A pre tento čas som si volil, aby sme rozmýšľali nad slovami, ktoré verím, že každému jednému z nás sú potrebné, či sme možno vo vyššom veku, strednom veku, mladí, všetci my potrebujeme slovo Božie. A rozmýšľajúc nad slovami, ktoré som čítal, mám mienku rozprávať o výberi. Mnohokrát sa nájdeme v okolnostiach, ako keď rodičia dovedú alebo zoberú so sebou dieťa
do veľkého marketu predajní, kde toto dieťa vidí zaujímavé veci pre neho. A mnoho toho sa mu páči. A vlastne aj nám sa mnoho toho páči, ale my už vieme, tak spraviť hneď selekciu. Na toto budem obracať pozornosť a to ani nepozriem. Druhý raz. Ale deti rádom ako vidia hneď sa a niekedy chcú to položiť aj do košíka a sa im to páči, aby to mali aj doma. Tak rozmýšľal som nad tým, že niekedy sme a mnohokrát sme aj my v takých okolnostiach vo svojom živote, že sme pri rozhodovaní. Viete, to dieťa možno položí do košíka nejakú hračku a mama povie, dobre, môžem ti voľačku kúpiť, ale iba jednu. A teraz nastáva problém za dieťa. Čo to si vybere? Čo si vybere z toho všetkého iba jedno? Tak názov tejto kázni by sme mohli povedať iba jedno, alebo najdôležitejšie. A tak ako základný text chcel by som prečítať slova, ktoré Pán Ježiš povedal, keď chodil po tejto zemi. A je to príbeh zapísaný u evanjelistu Lukáša, 10. kapitoli, kde Pán Ježiš sa postretol alebo prišiel do domu Márii a Marce. Mnohí z vás už viete tento príbeh a nepovažujem za nedôležité, aby sme si ho zopakovali. Mnoho toho sme počuli a kým sa nám to nezopakuje, tak to nerobí v našich mysliach. Nemá úžitok. Ale keď to znovu počujeme, nie že sme nepočuli, znovu počujeme, tak to počne znovu reagovať v našich myšlienkach a môžeme mať z toho úžitok. Tak z tejto 10. kapitoly postaneme k čítaniu slova Božieho. Lukáš, 10. kapitola. A je to, sú tu posledné verše. Prečítam od 38. verša až do kraja. A stalo sa, keď išli, že vošiel do jakéhosi mestečka a istá žena menom Marta prijala ho do svojho domu. A tá mala sestru menom Máriu, ktorá si aj sadla k nohám Ježišovým a počúvala jeho slovo. Ale Marta bola rozrušená pre mnohú obsluhu a pristúpila k Ježišovi a povedala: Pane, či nedbáš, že ma moja sestra nechala samú obsluhovať? Povedz jej tedy, aby mi pomohla. Ale Ježiš odpovedal a riekol jej: Marta, Marta, stará sa a nepokojíš pre mnohé veci. A jedno je treba. Mária si vyvolila dobrú čiastku, ktorá nebude odňatá od nej. Toľko slov som mal na srdci, alebo na žiadosti prečítať za počiatok zo slova Božieho a chcel by som rozmýšľať spolu s vami nad týmto oddielom. Vidíme príbeh, že Pán Ježiš prišiel do tohto domu Márii, Marte, ktorá ho povolala, ktorá ho chcela uhostiť, ktorá videla potrebu a mala súcit s Pánom a povolala do domu, chcela ho uhostiť. Mala to na svojom srdci, cítila to, že bude to dobre. A tak prišiel Pán Ježiš do ich domu a bola tam Mária, ktorá, keď prišiel Pán a počal rozprávať, ona sedela tam celý čas a počúvala slova, ktoré Pán Ježiš rozpráva. A hovorí nám príbeh, že a Marta sa rozrušila. Marta nebola spokojná so situáciou. Chcela čo najlepšie obslúžiť a privítať, uhostiť Pána. Starala sa, čo a ako, s čím poslúži Pána. A jej sestra, mesto toho, aby jej pomáhala, sedí pri Pánovi. Viete, niekedy my mužovia vieme tak pocítiť, keď žena tak
mykne hlavou alebo čo a povie, hajde, poď mi pomôcť. Keď máme hosti, hajde, poď aj ti voľačo. Je potrebné pomôcť. Marta cítila, že Mária by jej mala pomôcť, aby Ježiš bol čo najlepšie uvítaný v ich dome, uhostený. Ale Marta sedela. Marta nereagovala možno na jej myknutia hlavou, na jej túžby a ona už sa obrátila k Pánovi. A so slovami, ktoré cítila vo svojom srdci. Pane, povedz mojej sestre, pozri, ja mám starosť, ako ťa obslúžiť. Mám mnohé starosti vo svojom srdci. O mnoho sa starám, o mnoho pečujem. Bedlivá som, starám sa o mnohé veci. A Mária sedí. A tu je myšlienka, na ktorú chcem, aby sme obrátili. Starám sa o mnoho. Mám v pláne dobré plány, veľa toho, chcela by som čo najlepšie. A teraz je Pán Ježiš jej obracia pozornosť a baví. Marta, Marta, pečlivá si, stará sa o veľa vecí. To nie je, že je to hriech, ale Pán odvája jej pozornosť na tie mnohé veci. Na čím to, na čím to, na čím to. Teraz ideme to robiť, teraz to. Prezaujatý, poplnený čas s mnohými vecmi. Ním to času pre hostia, ktorý prišiel do domu, aby počul, aby sa niečo naučila od neho. A Pán jej povedal, Mária, čo spravila, to je dobré. To je jej dobrá strana, že svoju pozornosť venovala počuť slovu, slova spásy, záchrany, slova, ktoré majú moc spasiť a zachrániť dušu. A tá jej dobrá strana nebude nikda od nej odobratá. No, ty sa nad mnohým staráš, máš mnohé plány, ale Pán Ježiš odvracia jej pozornosť od toho mnohého, od toho pod jeden, pod dva, pod tri, od toho, čo prvé, čo druhé, čo tretie, čo štvrté, od toho, čo má naplnené. A jedno je treba. Obrátiť pozornosť na slovo Božie. To je najdôležitejšie. To je na prvom mieste. To je to len jedno. Tak veľa toho je to potrebe v živote, v domácnosti. Tak veľa toho pod jeden, pod dva, tri. Ale aj dnes slovo Bože nám hovorí. Radí nám. Pán Ježiš povedal, jedno. A nie, že iba jedno, ale to jedno, aby bolo najdôležitejšie, aby bolo na prvom meste. Pán Ježiš povedal, hľadajte najprv kráľovstvo Božie. To znamená najprv. To neznamená, že iné nie, ale niečo má prednosť, niečo má prioritet, niečo je prvé v našom živote. Najprv. Najdôležitejšie. To je jedno. Slovo Božie hovorí, kto sa nestará o svoju rodinu, nie je v poriadku. Ale to nedáva za pravo, aby sme sa starali len o našu rodinu. Ale slovo Božie hovorí, každú svoju starosť, aby sme uložili na Neho. Aby sme mali dôveru v Neho. Najprv dôveru Pána. Najprv dôveru slovo Božie. To jedno treba. Počúvať Božie slovo. To jedno treba. Mária si dobrú stranu vybrať. Počúvať Božie slovo. Byť v blízkosti Pánovej. Mať obecenstvo a príjmať slovo Božie. To je ako to jedno, čo si máme, čo je potrebné. Pán Ježiš povedal, to je potrebné. To jedno je treba. To je potrebné pre všetkých nás. Aby sme si stelko mnoho našich záväzkov vydvojili to jedno, čo nám je potrebné. Mnoho je toho potrebné. V domácnosti mali by sme možno to kúpiť, to. Asi vydvojíme to jedno. V živote sa nám ponúka to mnoho. Ale Pán nám radí, to jedno je treba.
vidvojiť čas a mať obecenstvo s našim pánom. Počúvať na jeho slovo. Pošto si došli na slovo. Preký verbs. Produžite mu govoru reči Božije na srpskom jeziku, da i naši gosti imaju bolje razumevanje, shvatanje, da razumeju na njihovom jeziku. I ja sam zahvalan Bogu što njegova reč je za sve nacije, njegova reč je za svakog na čitavoj ovoj planeti. A mi smo već krenuli sa propovedanjima kao tema, kao glavna misa ove propovedi je izabrati to glavno. Nešto izdvojiti iz mnoštva. Prepoznati u životu šta je to najpotrebnije, šta je to najvažnije, šta treba činiti. Mnogo puta smo u situaciji da imamo prilike izbora, a mogućnost nam je samo izabrati samo jedno. I tada, kada idemo da kupujemo neku stvar, a ne trebaju nam više primjeraka, mi razmišljamo kupit ću samo jedan primjerak, jedan komad. I kada dođemo u prodavnicu, imamo toga mnogo. Šta izabrati? Na šta obratiti pažnju? Kada neko ode da kupuje automobil, onda mnogi daju savete. Gledaj na ovo, ovo, ono, ono. A kad čovjek ode tamo, onda treba sve to da gleda i da izabere ono jedno. I sad propoved ide u tom smeru da je Isus, kada je išao, bio prisutan svojim telom na ovoj zemlji, jednom prilikom bio je u kući Marte, Marije i Lazara, gde je Marta pozvala Isusa u svoju kuću i želila je da ga opsluži, da ga ugosti što najbolje. I brinula se na koji način i kako da ugosti Isusa. Ostavila je Isusa sa svojom sestrom Marijom, a ona je imala za cilj da spremi to najbolje za Isusa. Ali nije stigla ili nije mogla sama to da uradi, već joj je bila, toliko je naplanirala, toliko je želela da pripremi ili da ugosti na takav poseban način, da sama to nije stigla, već je želela da i Marija se pridruži njoj pri pripremi za Isusa. Šta treba sve da ga ugoste i da ga kako treba prime u svoju kuću. I onda se ražalostila i obratila se Isusu i sa molbom da Isus kaže Mariji da pomogne njoj, Marti, u ovom poslu. A onda dolazi ova glavna misao Isusova koja je i danas svima nama potrebna. Isus je rekao Marta, Marta. Ono dva puta Marta, Marta, nije Isus imao problem sa govorom pa da je zamuckivao. Već je želeo da naglasi Marta. I kao još jednom, Marta. Zaustavi se, razmisli. Šta želim da ti kažem? Ti se brineš za mnoge stvari. Ali jedno je treba. Jedno je potrebno. Šta je to potrebno? Izdvojiti vreme. Iskoristiti vreme. Isus je u kući. Isus je prisutan. Iskoristiti vreme i čuti njegov glas. Jedno je treba. Slušati na reč Isusovu. Mnoge obaveze stižu u naš život.
treba ovo, treba ono, kao mlad čovjek treba da se skući, treba u praznoj kući, sve fali, treba za djecu, treba, stalno nešto treba, mnogo toga treba i stalno puno, puno i ne stiže se. Ali treba nešto izdvojiti od svega toga. Ja ne kažem da ne treba ništa od toga da se brinemo, ali izdvojiti to najglavnije. Isus je rekao, jedno ili najbitnije je potrebno. Imaj vremena za reč Božju. Marija je sedela tamo. Ona je vidjela da se Marta brine. Da Marta trči iz prostorije u prostoriju, da radi tamo, možda je čula zveckanje kašika, viljuški, miksera, robota nije bilo. Radila je sve, a Marija je sedela i slušala je Isusove reči. I ja želim da ovaj naglasak na to jedno, da i mi danas izdvojimo u našem životu to što reč Božja kaže da je najvažnije. Mi mnogo puta kažemo, ovo mi je prioritet u životu. Hoću da završim taj i taj fakultet, pa makar i 7 godina. Ali sad čekajmo. Vidimo šta po reči Božoj jedno je treba. Možda Gospod čeka od nas, a sigurno čeka da izdvojimo vreme za reč njegovu. To nam je potrebno, jer bez slušanja reči Božje nema vere u Isusa Hrista. Nema, ne može. Preko slušanja reči Božje rađa se vera u ono što je zapisano u Božjoj reči. I zato kao prvi primjer od toga što je napisano to jedno, uzeo sam ovaj primjer što je Isus rekao u Betaniji, u kući Marte, Marije i Lazara, da je jedno potrebno izdvojiti vreme za reč Božju, da slušamo šta Isus želi da nam kaže. Drugi primjer što je isto Isus rekao čovjeku, mladiću. Često puta mi malo već stariji gledamo kako omladina nema interesa za reč Božju. Ali ovaj mlad čovjek imao je u svom srcu interes, želeo je da bude spašen, da živi po reči Božjoj, da živi Boga bojazan život i trudio se u svom životu. Ali shvatio je, ja ne osjećam sigurnost spašenja. Tačno je, ja se trudim, želim, ali nisam siguran i osjećam da nešto nije potpuno sa mojim spašenjem. I taj mladić je došao kod Gospoda i pitao ga, šta mi valja činiti? Ja nisam siguran u spašenje moje duše. Ono što ja činim još nije dovoljno. Još nešto treba da činim. Još nešto treba da uradim da bi bio siguran u spašenje svoje duše. Šta mi treba činiti da budem spašen? A Isus je poznavao. Ne da je poznavao samo čovjeka koga je video, nego Isus poznaje i nas svakog jednog posebno. Svakog od nas Isus poznaje, ne samo trenutno, da smo u domu Gospodnjem. Isus nas poznaje, otkad nas poznaje, pre nego što smo rođeni. Pre. On je znao pre postajanja sveta da ćemo danas biti na ovom mjestu i da će se govoriti ova reč Božja. Isus je poznavao ovog mladog čovjeka koji se zainteresovao i nije mu bilo sve jedno. Hteo je da bude njegova duša spašena.
I činio je na tome. Mnogo toga je uradio po tom pitanju, ali osjećao je nepotpuno. I došao je kod Isusa. Znate, dobra je strana ovog mladića što je došao baš kod Isusa. Mogao je da se zaustavi u nekoj sinagogi. Mogao je da se zaustavi kod nekog fariseja ili zakonnika, književnika. I da prodiskutuje sa njim kakav je njegov život prema mišljenju tog književnika ili fariseja. Da li je to dovoljno? Ali Isus je došao na pravo, mladić je došao na pravo mjesto. Došao je kod Isusa. I njega je upitao, šta mi treba činiti da za večnost imam život u tvom carstvu. I onda Isus mu je rekao, znaš šta, tebi je potrebno, jedno ti je potrebno. Mnogo imaš, brine se na mnogim frontovima ili u mnogim oblastima se brineš za svoje spašenje. Ali Isus je rekao, jedno ti je treba. Promeni način svog života. Imaš preokupaciju. Glavna obaveza u tvom životu je tvoje imanje. I ulažeš napor oko tvog imanja. Hajde, ostavi to. Prodaj to što imaš. Ali nije Isusova zamisao bila, nije on stavio tu tačku, prodaj sve što imaš. Ali rekao je, i ajde, sledi me. Hajde, pođi za mnom. Hajde, budi sa mnom. I jedno je treba. I danas svima nama, to jedno ili najvažnije, mi treba da radimo. I treba da se brinemo za ovaj. Kad reč Božja kaže, ko ne radi, neka i ne jede. Treba da se brinemo za hleb naš svagdašnji. Ali to jedno, to najvažnije u našem životu. Hajde, pusti svoje brige, sve svoje brige stavite na mene, jer ja se brinem za vas. I hajde, sledite me. Isus je rekao ovom mladiću, to je tebi treba, to treba da uradiš. Da postojiš na prvo mjesto, za glavno, slediti Isusa. Prvi primjer, Isus je rekao, treba da slušaš reč Božju. Drugi primjer, Isus je rekao, treba da slediš njega. Treba da sledimo njega. I hteo bih, ali vremena brzo odlazi i hteo bih još da ukratko kažem na nekoliko primjera, ili bar još jedan, gdje je sluga Boži u svom životu shvatio šta je za njega najpotrebnije, to jedno. I kada čitamo, recimo, psalm 56, to je psalm koji je napisao, ili da kažemo, to je molitva. To je izlivanje unutrašnjih osjećanja cara Davida, pomazanog Božjeg, u vreme kada je bio proganjan. Prethodni kralj ga je proganjao i on, bežeći od njega, došao je do Filisteje i našao je, uhvatili su ga i doveli pred kralja u Filisteje. I tad je David pribegao takvom načinu da se pravio da nije zdrav, da mu nije zdrav razum. Ponašao se tako, na takav način da bi kralj video da sa tim čovjekom nešto nije u redu. A njegovi ljudi mu rekli, to je onaj o kome su pevali da je Save pogubio na hiljade, a da je David
pobedio na 10.000. A kad je kralj vidio, šta ste mi doveli ovog čovjeka? Imam ja takvih dosta. Nisam zainteresan za njega. Ali šta je doživljavao David u toj okolnosti? Napisao je, kaže, u početku tog psalma, da je to iz doba kada je bio zarobljen u Filisteji. I onda je molio Gospoda da ga izbavi. I onda je vapio Gospodu za oslobođenje. I onda je, čitamo u 9. ili 10. stihu, da je David rekao: po tome ću poznati, ili po tome poznajem, kad se razbeže moji neprijatelji, jer ja jedno znam. Ja jedno znam. Život nas uči. Mnogi smo prošli skupu školarinu, životnu školarinu. Mnogo smo platili za naše neznanje. A kad smo naučili nešto, to nam mnogo znači. Neke stvari smo mnogo platili. David je mnogo platio da bi došao do tačke da kaže: ja jedno poznajem. Ne da David nije ništa poznao. On je ipak bio pomazani Božji, mnogo toga je znao. Vodio je Izrael i na takav način da Izrael nikad nije imao takve granice i u takvom izobilju kao David. Ali kad je bio car David, ali David je tada rekao: ja jedno znam. A što je to izdvojio iz svega toga što je poznavao? To jedno znam. Da imam Boga. Dragi moji, ovo je jako potrebno. Da li mi poznajemo u svom životu kakvom Bogu mi služimo? Kakvog Boga mi imamo? I šta za nas naš Bog će uraditi? David je rekao: šta mi može učiniti čovjek? Šta mi može učiniti telo? Ja imam Boga. Ja znam, kao što smo i čuli, ja znam kome sam uzveovao i kome pripadam. Ja imam, to jedno znam, to jedino poznajem, to jedino, ako govorim, vjem. To jedno imam na misli, da imam Boga. Nek se dešavaju stvari kakve hoće oko mene, ja se pouzdam u mog Boga, jer ja znam kome služim. Ja poznajem kakav je moj Bog i nek me okruži četa vojnika. Ja znam da imam Boga. Ja znam kome pripada, da moj Bog je u stanju da me izvede iz najdublje jame. Da me izvede i iz jame lavova. Da me izvede i kada bi išao dolinom senke smrti. I kada bi prolazio kroz vatru ili kroz vodu. Ja znam kakav je moj Bog. I ja ću se uzdati u njega. Nek se dešava šta god, ja jedno znam. Ja jedno znam i uvek ću se držati toga što znam. Ja imam Boga. I zato hteo bih da za sve nas da se ohrabrimo. To je jedno. Ima još dosta stvari u Bibliji zapisano što je izdvojeno kao jedno, kao najvažnije. Na jedno mislite, jedno želim. I neke stvari treba da razmišljamo šta je to najpotrebnije u tim oblastima našeg života. To je jedno. Ali iz ove tri stvari koje smo sada spomenuli, da budemo to jedno, je treba, Isus je rekao Marti, da imaš vremena za reč Božju. To jedno je treba, da ostaviš sve brige. Da ostaviš sve brige i da se uzdaš, da se brine Isus za tebe, a ti ili mi da sledimo Isusa. I da živimo u potpunom pouzdanju. Imamo Boga. Ne vidimo ga, ali imamo Boga. Vidimo ga
po delima koja čini u našem životu. Ne po ne našim očima, ali vidimo ga po delima. I neka nam Gospod pomogne da izaberemo to najvažnije, to jedno što nam je potrebno. Mi nismo u stanju, mnogo puta smo pogrešili. Išli smo da kupujemo auto, izabrali smo lošije. Išli smo nešto da uradimo, nismo to najbolje. Ali ovo je bitno za naš život. I da molimo Gospoda da nam otvori oči kada vršimo odabir, da odaberemo to najvažnije. To jedno je treba. Hajde da ustanemo i da molimo Gospoda neka nam pomogne u ovim izborima. Gospode, hvala ti za tvoju milost. Ti si Bog koji se brine za nas. Mi nismo u stanju. Mi ne znamo. Mi nismo, Gospode, sami.